S ľudskou bezcitnosťou a ľahostajnosťou nielen v rámci medziľudských vzťahov, ale vo vzťahu k bezbranným zvieratám sa v poslednej dobe stretávame čoraz častejšie. Jednej takejto smutnej skutočnosti sme sa i my stali v minulých dňoch svedkami. Upozornili nás na ňu príslušníci mestskej polície v Holíči, ktorí sa s podobnými udalosťami stretávajú takmer denne. Týchto 6 iba niekoľkodňových šteniatok objavila mestská polícia v Holíči v rámci svojich obliadok minulú nedeľu na Vrádišskej ulici. Len tak pohodené v igelitovej taške na rohu ulice a ponechané na pospas svojmu osudu. V nádeji, že o tieto bezbranné tvory bude mať niekto záujem, odvysielal niekoľkokrát mestský rozhlas výzvu pre občanov. Záujem neprejavil nikto ani počas nedeľňajšieho popoludnia pri posedení pri partizánskej vatre na poveternom mlyne. Aký osud stihne tieto šteniatka? Nakoľko nikto nemal o tieto šteniatka záujem, našou bežnou praxou je, že ich dávame do miestneho útulku, kde počítame s tým, že by sa niekto našiel, kto by miel o tieto šteniatka evidentný záujem a kto by sa o ne mohol postarať. Ľudská bezcitnosť a ľahostajnosť sa opäť raz podpísala pod osudy nevinných zvierat. Životná púť všetkých 6 šteniatok sa totiž skončila po niekoľkých málo dňoch, tu v miestnom útulku pre psov. Okresný veterinár musel bezmocných a opustených psíkov vzhľadom k ich vážnemu zdravotnému stavu utratiť.